7 hodín 51 minút, počúvate utorkový Hemendex, no a sú ľudia, ktorí keď šoférujú, tak sa im nedovoláte, lebo mobil nezdviehajú, no a potom sú takí, ktorí počas jazdy vybavia úplne všetko. A teraz veľa zábavy a trochu komercie. Majte pokojné a bezpečné Vianoce aj na cestách. Odkazy do auta a šoférovanie bez mobilu vám prináša Hyundai. Ak ste náhodou teraz v aute a šoferujete, tak netelefonujte, sústreďte sa na jazdu a mobil si vôbec nevšímajte. Ani rádio, to len počúvajte. Odkazy pre vás od vašich blízkych vám teraz zaznejú práve z rádia. Áno, dnes taký odkaz nahral Štefan. Posiela odkaz svojej manželke Veronike, ktorá ide na 9. na nové myhalnice ku kozmetičke. Miláčik, chcem ti povedať, ponáhľaj sa pomaly, myhalnice ti neuletia, tetuška ťa počká, dávaj pozor na cestách a ľúbim ťa. Ja si viem celkom predstaviť ten odchod Veroniky z domu, keď Štefan toto nahráva. Štefan, za tento odkaz do auta ti posielame tankovaciu kartu v hodnote 50 eur od Hyundai. A manželka potom ako zažmurka. Urobí prievan. Hej, že tak vyhral. Tak blahoželáme. Vedeli ste, že používanie mobilu za volantom znamená až 3-násobné riziko havárie? Napriek tomu viac ako polovica vodičov na Slovensku počas jazdy telefonuje. Veď to vidíme okolo seba. Aj toto vyplýva zo štatistík Ministerstva vnútra a z prieskumu Zdieľanie ciest nadácie Vinci Autoroutes. A pritom telefonovať za volantom je nezákonné, pretože používanie mobilu počas šoférovania bez systému handsfree je klasifikované ako porušenie pravidiel cestnej premávky závažným spôsobom. Majte pokojné a bezpečné Vianoce aj na cestách. Odkazy do auta a šoférovanie bez mobilu vám prináša Hyundai. Poď. Dobrý deň, chcem odkázať manželovi, že jeho rodina je v obývačke a nie v garáži. Mohol by prísť k nám konečne, aspoň na Vianoce. Tvoja manželka Tatiana s deťmi. Kokos, najlepší odkaz. Akože netýka sa úplne našej veci, ktorú chceme, ale museli sme to dať. Kľudne. Nevieme, ako sa volá manžel, či Tibor, alebo Jano, alebo Jožo. Ale choď už za tou rodinou. Choď prosím sa z tej garáže. Je 20. 20.12. toto nechceš, aby začalo. A teraz veľa zábavy a trochu komercie. Majte pokojné a bezpečné Vianoce aj na cestách. Odkazy do auta a šoférovanie bez mobilu vám prináša Hyundai. Je možné vlastne, že ten manžel je v garáži a sedí v aute a počúva rádio, takže akože dáva to vlastne opodstatnenie. V garáži je to ešte v poriadku, tam sa vieš hrať s telefónom, môžeš, je to legitimné, ale keď ste v aute a šoferujete, neboli by sme radi, keby ste sa s tým telefónom hrali. A o to viac to majú v rukách aj ľudia, ktorí vás majú radi napríklad, aby vás neotravovali, keď vedia, že sedíte za volantom, aby vám nepísali, nevotsapovali, nevolali. Aha, je to tak, mali by ste sa sústrediť na jazdu a práve preto nahrali aj odkaz k nám do rádia, aby sme vám ho my pustili. Tak toto je odkaz od maminy. Ahoj láska, ja len, že už som skončila u lekára, tak stíham ísť po Peťka do škôlky, dobre? Vidíme sa o hodinku doma a kľudne môžeš robiť nejaké prekvapenie ako popratať. Ďakujem, papá. Ako popratať. Dobre, ďalší odkaz nám nechala aj Veronika. Pištík, ponáhľaj sa domov, plné auto je mesa, treba ho podeliť a naporcovať. Ďakujem. Dobre, Veronika, aj toto je fajn, ale Dušan nechal odkaz. Čaute, posielam odkaz mojej žene Nikolke. Nikolka, dneska ešte netankuj. Vyhráme poukážku, po chvíľku počkaj. Čau. Sebavedomo. Najviac nás baví to sebavedomie Dušanové a vyšlo to. Hej, dáme Duškovi? Dajme Duškovi. Počkej, kto hlasuje za Dušana? A sme dvaja, tak gratulujeme, Dušan, vyhráva až 50 eurový tankovaciu kartu a teda je to na tankovanie. A super sa mi páči, že v rádiu hlasujeme tým, že zdvihneme ruky a nikto ich nevidí. Milujem to. Ale my máme svedomie čisté. Čarokrásne momenty. Škoda, že niekedy nestribujeme, tak si hovorím, mohli by sme. Od začiatku tohto roka až do novembra sa na Slovensku stalo, a teraz pozor, 10 475 dopravných nehôd. Medzi najčastejšie príčiny havárií patrí nesústredená jazda, pričom našu pozornosť za volantom môže rušiť práve používanie mobilu. A to nie len samotné telefonovanie, ale napríklad aj keď pípajú notifikácie, správy, veľakrát si fotíme alebo aj nakrúcame niečo. No a aj hlasná hudba, pozor na to. Toto vyplýva zo štatistík Ministerstva vnútra a z prieskumu Zdieľanie ciest nadácie Vinci Autoroutes. Keď šoferujete, zabudnite, že nejaký mobil vôbec máte, prosím. Je to tak. Tak gratulujeme Dušanovi, 50 eurová poukážka na tankovanie od Rádia Express a Hyundai je tvoja. Majte pokojné a bezpečné Vianoce aj na cestách. Odkazy do auta a šoférovanie bez mobilu vám prináša Hyundai. Joj, predvianočná vypekačka z Dua Lipa na Expresse. Popoludnejšie show, okrem iného aj v Tokiu, Londýne a v LA.
Na týchto miestach exkluzívne Dua Lipa odpremierovala svoj single Houdini a získala si tým absolútne všetkých. Koho si získa tento pán, neviem, ale je to naozaj veľmi súrny odkaz, ktorý je potrebné odvysielať v Rádiu Express. Ivan Olák z Čeloviec kúpi 20 rožkov, ďakujem. Poprosím. A teraz veľa zábavy A trochu komercie. Majte pokojné a bezpečné Vianoce aj na cestách. Odkazy do auta a šoférovanie bez mobilu vám prináša Hyundai. No, lebo keď ste v aute a šoferujete, nevenujete sa svojmu mobilu, že? Sústredíte sa na jazdu však? Ruku na srdce. Keďže nechceme, aby poslucháči používali mobil za volantom, tak vybavujeme odkazy tento týždeň do auta ich blízkym cez náš éter, cez éter Rádia Express. Púšťame tie najlepšie zvuky, ktoré prichádzajú. Každý deň jeden z vás získa tankovaciu kartu v hodnote 50 €. Ja som sa dnes rozhodla, že odvysielam aj druhý najlepší odkaz, ktorý dnes prišiel a gratulujem k umiestneniu. Marek, viem, že počúvaš Express. Ideš na nákup z Trebišova do Košíc, karta ostala doma, tá sa vráť. Asi ma zabiješ. Au. Vieš, čo je najhoršie, že možno nechytil tento odkaz a zistí to až pri pokladni. Smutné. No nič, ale mám tu potom aj víťaza absolútneho pre dnešný deň. Ďakujem a gratulujem Maťovi k zisku tankovacej karty za 50 €. Sandra, počúvaj. Ahoj Sandra, ja len toľko, že ak by si náhodou stresovala, že kde máš telefón a hľadala ho v kabelke, tak si ho zabudla doma. Ako predísť nebezpečiu, ktoré hrozí za volantom, keď sa hráte s mobilom, no zabudnúť si ho doma, samozrejme. Sandri, tak snad si nás počula a už si opustila to pole, kde si hľadala ten mobil všade možne, kde mohol vypadnúť. Doma ho máš, Sandri, dobre? Doma. Maťo, tebe gratulujem a ešte také menšie upozornenie, a pričom nechcem maľovať úplne čerta na stenu, ale aj toto vychádza zo štatistík ministerstva vnútra a z prieskumu zdieľanie ciest nadácie Vinci Autoroots. Keď za volantom siahnete po mobile, odvrátite svoju pozornosť na dlhšie ako 2 sekundy, hej? A ak tieto 2 sekundy môžu byť fatálne, pretože keď idete napríklad, 50-kou, tak za 3 sekundy prejdete viac ako 40 metrov naslepo. Ak sa venujete mobilu 5 sekúnd, tak bez toho, aby ste sledovali cestu, prejdete takmer 70 metrov, čo už je teda hodne veľký priestor na to, aby sa, nedá Boh, niečo stalo. Samozrejme, budeme veľmi vďační, keď nie len cez tie sviatky, ale normálne, že naprieč celému roku budete ignorovať ten telefón a v nevyhnutných prípadoch iba po ňom siahnite. A najlepšie je, ak po ňom nesiahnete vôbec. Ak šoferujete, dávajte si pozor a šťastné a veselé prajeme všetkým, ktorí ste sa zapojili. Majte pokojné a bezpečné Vianoce aj na cestách. Odkazy do auta a šoférovanie bez mobilu vám prináša Hyundai.